Čaute, vítam vás pri novom videu. Dneska sa pozrieme na tento opustený hotel na vrchu Hrádok. Tento hotel sa nachádza v chatovej oblasti blízko Ochtinskej aragonitovej jaskyne. Nenašiel som o ňom však žiadne bližšie informácie. Preto sa rovno poďme pozrieť, ako to vyzerá vo vnútri. Začneme suterénom. Tieto miestnosti mohli slúžiť ako garáže alebo ako kotolňa. Vchádzame do chodby, v ktorej je veľa malých miestností. Tieto mohli slúžiť ako sklady. Ďalej sa nám chodba otvára do obrovskej miestnosti, v ktorej sa nachádza vína pivnica. Vchádzam do ďalších skladovacích miestností. Tento objekt pripomína rozobratý mrazák. Schodiskom sa presúvam na vyššie poschodie. Nachádza sa tu recepcia, takže ostatné miestnosti mohli slúžiť ako kancelárie pre zázemie hotela. Chodbou sa presúvam na opačnú stranu a vstupujem do kuchynskej časti. Vpravo sa nachádzajú sklady. V tejto miestnosti sa nachádzala kuchyňa. Bohužiaľ, nič z vybavenia tu už nezostalo. Teraz sa nachádzam v jedálenskej časti. Je to tu však prázdne, no na zadnej stene sa nachádza veľmi pekný grafit. Schodiskom pokračujem do obytnej časti hotela. Obytná časť má 2 poschodia a je celá z dreva. Druhé poschodie je však neprístupné.
Celý hotel je vyprataný, jediná miestnosť, ktorá zostala zariadená, sa nachádza na konci hotela. Vyzerá to tak, že miestnosť sa často používa. Svedčia o tom aj sáčky so smeťami, uložené pri krbe. Ďalej sa už len prechádzam chodbami duchov. No najzaujímavejšia časť ešte len príde. Schádzam o poschodie nižšie do wellness zóny. Bola tu sauna, sprchy a menší bazén. Zem je pokrytá ľadom, ktorý mi praská pod nohami. Strecha sa už dávno zrútila. Bola prikrytá len plachtou, ktorá je roztrhaná. Čo myslíte? Ako to vyzerá zo strechy? Pokus bol, no márny. Podarilo sa mi však dostať len na túto menšiu striežku. Tak nič, budeme si musieť postačiť pohľadom z balkóna.